Teraz. No a hovorí sa, že to najkrajšie na koniec, tak neznám, či sú náhod najkrajší, ale hlasy majú dobré, no uvidíme, že čo spravia. Skúsia to dať chlopi vaši domáci. Ešte si musia mikrofóny napraviť. Voľak som prichrypnul, neznáte, čo sa mi stalo. Nemá kto poľať, Vlado. Halo, piješ. Že už veľa kecaš, no ale to nalejem. Nie, poďte hore. Poďte hore, chlopi, spievajúci tak, jak to máte nacvičeno. Oh!
Ešte budete dneska, budete s horehronskýma chlopami, choďte dolu. Len sa mi neožrite ešte. Po pive si môžete dať a dosť. Muzikanti sú morezní, dneska sa mi páča. Normálne...